srať chce. No, za mene. Tak výchom do píči. Kolonina dobra bola? Degi. Maťah, nie? O, To za neho len treba brániť alebo sáňať. albo ja to by robil, chuj. Druhý sa do píči. Ten energetik nevyužiteš, to by energii nevyužiteš. Kde dali? Čekaj, očimo. Nie, pójdź. Ty daleko to ten jarok. Na konci tej zahrady je doprava. Tvoji skoro ja... Tu vidíš, jak porali, jak Tatári. Porali všetko, jak durní. Nemáš ani chodníka. Ja to ten už chlapci domajú. Kde dále? Kurwa, tu kozu ciganovi furt. Vidíte. A to nič to sú nevycvičené, to glúpe jak talpa. Nie? Sere, že sa ti to dohodne. Co to stále do piči poprie. Daj pojebal rabi. Super, curb! No što? I dopredu, baba. Gdje? Pozri Radi to. chujo. On popad soninu. Ali zna jezik ľudia chuj. Ale to, vieš, to sa musí z začiatku zbečniť. Potom už nebiruje dýchať. No što tu? Čekaj, puco. Lebo on jak vidí sloniho pred ním, to ho má poraziť. No poď. Zato je shvatio da ga vratim na čoli je malo do piči. Tom chuj, ne girovale lisu bo. Hej, však bol malý. 2 hodiny a už potom nevládal chodiť. No. Tu je naša smetisko. Krásne, hej. No vidíte, to je. Co še krúciš tu? Super. Ja da ne budu hodil kaj bi cestu. Tu doprava. O, počakaj. Pomalo. To sa ti da boje pomalo ti je antijaš. Hej, čo tam? To je poťahni, musíš mať sily, Miťo. Toto som ja zahrabával, toto jamy. So s bordelom, zo schodníka. Kľúči tam. He? Kľúči tam. Hej, Bože. Nie tu, nič tu kúpim, ideme tam dozadu. Chceš pozrieť si plá zabiť? Nepídeš chuj ani kolo nohy. Coži, to psovi sa musíš venovať. No, koľko si glúpe. Si ga nije uključio. Tu poď. Ísť popozerať. No, ale vás skára. Tak ja chuj zahytám. To čorom, že musí ísť dopredu? Čuru.
Hej, holla, ci smakują chuju tam. Tam nie chce jest granule, a tu Anci, Asi. dostajesz policji, babi. No. Pomaly. Widzicie, No. pristanie taki pies. Ale wiesz, żydek. Machać. Skupać. No bo je Sony vzadu, to za to ide pomaly. Chuja, ty tam ruszał do koli. No. Rosu naciągli. No to nie zdąża znimać. A sam keby som mali No znimać. i z takim chujom na kupalisko, tam do Pana Boha hajba na 100 roki. Perehnutý jak wisiak, tak. Pozri. To do mnie chacie, poťahni ho. Ach, tam my budeme ale rád, že ja mu žile drogu. Tak musíme ho sýtať do piči a nie strom. No. No. Chodź, co tam robisz? No, powiem czeskie pacha. Ty nikto vokaj nebereš, ne? A sem tam, keď mám s kým. To Katia ich ber každý deň. Ej, chuja. Jak šumne, no jak. Jak ho na to utríme, Pána Boha? To ešte s Jarom, nie? Sama nie? Ale jak ho utríme, keď to ťaha mali jak bol. To tak Katia na nich zgriavči poťahne. Ešte skľudne skoršie než priniesie. Víš, ale máš relax, ísť so psom na prechádzku, keď Tak chceš jak? kolovo. Kročíni okolo oddávu i koli chodí. Obudí na kožu, podrí si. Keby si išiel toto, kolo To sídli. Chorvátsku sebe máš a ja tu. No však môžeš ísť so psom, ti ho dám na dovolenku. Budeš najväčší frajer na pláži, ak ho budeš tam naháňať. Ja sa pustím a holku, ja nenájdem za. Ty pána, komu riadne zažratý. To čo keď si kašľuje zelo vody vypili? To je to hodí. Oni keby nič nevypili, tak furt vyšíka sa. Si označkoval toto teritorium. Ten neťahá tak. No na ten kľudnejší pes. Len toho bilého má porážiť. Ale už tu zhety, no už tak. Co tu páchaš ale no ty? Trošku skľudnejší, ne? No tá pravda, ty keď pod chodníku prídeš a ja chuj potrávim, ne? Keľo si tam nie tu. Tu? Hej, ne? Neznám. Super. Jak to psa tučí. No? To psa tučí. Nie, že taký tu vyskočí a... Bude Plaza Beach, Bali. Ideme, budú si dovolenku teraz zaplácať. Nie vidno tu nikoho. To je dole asi, niečo. A to z dola ešte. A nie, tu. Tu sú nejaké skrytrenky. No tu nejaký psík. No? Tu je nejaký pes. Ale i bunda, ktorý A to nič.